Hej, dobrý deň. Prinášame vám najnovšie správy zo sveta Wargamingu a hry World Warships. Takže sa posadte, ideme na to. Keďže Wargaming vydal nový vývojový blog alebo development blog po anglicky povedané, dočkali sme sa návratu legendy The Legend e, e, menom Puerto Rico. Takže v aktualizácii 11.7 sa vráti Puerto Rico bude sa dať zase klasicky vyjazdiť a dostavať takisto ako to bolo pri prvej lodinice alebo prvom suchom doku. Oproti tomu prvému, kedy teda došel Wargaming s myšlienkou vôbec suchého doku, kedy to všetkých nadchlo veľmi, pretože vyzeralo to fantasticky, bola to novinka, vedel si, si vyjazdiť lodičku, bolo to super. Ale tie misie boli samozrejme absolútne totálne fiasko keďže to bolo v čase Vianoc a misie trvali neuveriteľne dlho. Takže tentokrát Wargaming ako ospravedlenie ponúka vyjazenie Portorika na novo. Je to tu napísané úplne jasne, budete si vedieť vyjazenie 34 zo 40 fáz, to znamená 6 sa ich bude dokupovať, 1750 bude stať jedna fáza, Predpokladám štartovné baličky klasické, takže kto chcete mať portoriko, už vopred hovorím, treba kúpiť štartový balíček a treba to dorobiť. Je toto napísané, že viete do, dopracovať sa v bojových misi, viete dokončiť 11.7.8 a prvé 3 týždne 11.9. 9. Uh, toto by malo dojsť 11.7, my sme teraz tuším na update 11.5 alebo 6 To znamená, mali by ste mať čas minimálne 2,5 až 3 mesiace na to, aby ste dorobili tú lodičku cez tie misie Plus s tým, že kto to nestinie za tento časový úsek, to znamená cez prázdniny až do Uh, septembra po Česky záři, tak tým pádom budete mať možnosť si to ešte lodenica ostane v dispozícii až do 11.10, to znamená tam si to budete môcť dokúpiť už ale reálne za dublony. Uh, na 25. fáza dostanete lodičku Huron, aj s veliteľom, samozrejme topka je Puerto Rico, aj s kamuflážom, takže super. A teraz tá najväčšia šupa pre tých z vás, ktorí samozrejme Puerto Rico už majú v prístave, je tu to, čo sa dlho špekulovalo a to, čo v podstate je ako najväčšia pridaná hodnota aj pre tých, ktorí Portoriko majú si ho určite vyjazdiť znova, pretože jasne je tu napísané, ak už vlastníte Portoriko, po dokončení stavby lodi dostanete certifikát Portorika a bude vám k dispozícii špeciálna sekcia, sekcia v zbrojnici. Tam si budete môcť certifikát vymeniť za 35 tisíc dublónov, 33 000 ocele, 63 tisíc bodov, alebo 264 tisíc uhlia. To znamená, kto má reálne portoriko v prístave, jemu sa doslova oplatí dokončiť portoriko, pretože on sice nedostane druhé portoriko, ale náhradu za to Porto, ktoré má v prístave, si bude môcť vyvať buď dublony, ocel, výskumáky alebo uhlie. Samozrejme, pokiaľ sa pýtate mňa vopred, keďže ja portoriko mám, že čo z týchto štyroch možností je najlepšia, tak v podstate najlepšia možnosť je oceľ, pokiaľ nehráte klamovky a renkedy a nemáte ho ako vyjazdiť, toto je najvzácnejší zdroj, k nemu sa dostáva najťahšie k tej oceli. Dublony sú zase len reálnych peňazí, takže ani to není úplne najhoršie, pretože mám taký pocit, že 50 tisíc dublonov stojí 160 eur, to znamená, toto je v podstate nejakých 100, 110 eur, možno 120 eur, dostanete zadarmo, pokiaľ Puerto Rico už máte. Výskumáky sa jazdia ľahko, pokiaľ máte kredity a máte aspoň 5 desín. Takže toto to, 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 to považujem za ten naj, v podstate najľahšie do, dosiahnutelný zdroj, toto by som asi nebral. A 264 tisíc uhlia je v podstate získateľná vec, mám taký dojem, že sme to zrovna rátali pri tej novej ekonomike, pri nových kontajneroch. Aj pri blbostiach mám taký dojem, že zrovna výskumáky ďaká tým fričkám pri novej ekonomike od budúceho peču to viete urobiť rýchlejšie a uhlie si viete urobiť túto hodnotu, mám taký za pol roka, možno 7-8 mesiacov. To znamená, že za tých 7-8 určite neurobíte oceľ a v žiadnom prípade nezískate, nemáte ako získať takúto porciu dublónov. Takže ja osobne by som mal jednu z týchto prvých možností, ktorá vám bude ľahšia. Ide o to, či chcete dublóny použiť na všetky možné premiové lode, pretože tie vám ostanú na účte, alebo si to radšej vymeníte priamo za nejakú novú desiatku, ktorú ešte nemáte za ocel, napríklad Mecklenburg a podobne kde samozrejme odporúčam aj v prípade, že by ste si vybrali ocel, počkať si na kupón. Ľudia, fakt čakajte na kupóny. Ten kupón vám urobí tých 25% zľavu a fakt sa to oplatí ušetriť x tisíc ocele alebo čohokoľvek. Takže toto je najväčšia novinka, čo Wargaming s tým došiel. Uh, strašne sa z toho teším, pretože uh, tu, sú, tu sú misie cez tento odkaz, tak sa to poďme rovno pozrieť. Čo nás tam čaká a nečaká, tu máš, máte grub 1, splňte 6 z 9, 4, uh, 5 až 10, urobte 95 tisíc spotu, to je v pohode, 4, 5, 10 a super shipy, tu sú super shipy random, ranked copy, clan brawl, brawl je rvačka, clan uh, wars, kooperatívka, hodnocenky a náhodná bitva, akýkoľvek 750 stúžiek, 100 tisíc veliteľa, 19 base expo, 55 tisíc total expov, to sa dá v pohode aj s lajkami urobiť na, úplne na pohodinku a pozri sa, tu máš random a ranked, to znamená na randome a na rankede máte dať v jednej bitke dať 3 kg. ja si myslím, že v rankede 3 kg není absolútne problém, takže tu dostanete dokonca ekonomický bonus za to, to je grup 1, máte urobiť 6 9, ako ja si myslím, že absolútne není problém, toto sú fakt úplne v pohode veci, týždeň druhý nás čaká 4 uh, 5 až 10, úplne všetky možnosti, 285 tisíc hlavnými zbraňami, není problém. 39 služiek spotet, úplne najľahšie na lietadlovky, kámo, to vyletíš na začiatku bitky, máš 10 až 12 ľudí spotnutých, takže není problém. Urobíš si 3, 4 a ja máš to hotové. Zarobiť 4,7 milióna kreditov, zasa dokonca v operáciách, pozor, dajú sa zarábať aj v operáciách kredity, tak to je úplná topka, ale úplná. Base XP v operáciách zasa úplná šupa, Uh, random Ranket cop brawl 95 000 by Firewall to znamená ohňom alebo záplavou, úplne v pohode, 17 mega potenciálu, dá sa to robiť uh, náhodná ranked kopka, takže to sa dá, uh, secondary kaliber 1,1 milióna, ja si myslím, že úplná pohodička, zoberiete si šlifná, pôjdete do, alebo gekačko, a keď nemáte desiatku, tak možno trpiť Bismarck, pôjdete normálne v pohode do kopky, toto je úplne v pohode, sekundárkami není problém, pokiaľ tam ešte máte akože Lutensa, tak ako to bude fakt para. Hier. Uh, máte dať 600 tisíc damage torpedami, flooddingom zasa úplne v pohode, kopke 325 v, jedno, v, jednej bitke random Ranked, to znamená náhodná bitka alebo Ranked, 325 ribonov, není problém rýchlopálne dedečka, prípadne rychlopálne rýchlopálne 325, není absolútne žiadna veľká hodnota, takže to je v pohodinda. Máme týždeň 3, spotnite 70 torped v pohode, uh, máte byť top 5 7 krát, pokiaľ pôjdete do Renkedu, tak tam absolútne bez problémov. 100 000 total XP, to sa ráta vrátane v like, takže to takisto to máte za pár hier. A máte dať 1,5 milióna damage, ale to sa úplne so všetkým, to znamená aj torpedami, bla blablabla, bla, to je problém. 72 stúžiek odhalen nebo zničen, zase není problém. Zasa tu máš over any number of battles, úplne vo všetkých modoch, 85 stúžiek spotnutý citadela alebo zapálený, takisto není problém, to znamená, môžete to robiť či lietadlovkou, či nejakým križníkom dobrým, alebo proste to podpalovať, není problém. 700 stužiek, zásah hlavnej batérie, není problém, zase takisto hovorím, to je rýchopalný, poviem príklad Smolensk, zoberieš toho, to je hlavná batéria, kámo, zabitku si schopný dať tisícku, takže tam není problém. 360 stužiek, zásah raketov, to sa ráta len na lietadlovkách a to musíte splniť v tomto týždeň, aby sme boli presní, zasa 6 9, takže kto nemáte lietadlovky, pre vás to nebude, ale 360 to raketami není taký problém. A v jednej bitke je random ranked 2200 basic takisto v pohode, takže zatiaľ úplne super. 9000 fríčok, no znovu ekonomikou, kámo, tak to je úplne top, 14 skill, to je týždeň 4. Commander XP, Base XP, Any Ribbons, Any Ribbons, to je úplne jedno, aké Ribbony, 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 kámo, tak to není absolútne o čom. To je proste 4, 4 úlohy na Ribbony, to pôjdeš rad radom, to budeš pod rovno všetky 4 zoberieš, pozri sa, toto máš napísané. Super Ships, Battleships only, Cruisers, Destroyers, Aircraft Carriers only, to znamená dedečkami, križníkmi, Battleshipmi alebo lietadlovkami, jedno z toho môžeš splniť. Cruiser mi 1900 je úplne jednoduché, Distrayer mi takisto rýchlopalmi 1400 není problém, lietadlovkou 1300, no keď si zoberete niečo, niečo, s hodne veľkým počtom lietadiel typu Roosevelt a Spol, tak to poď rýchlejšie, každopádne tu sa budete trošku i jebkať, e, Battleshipov ani nie, pretože na Battleshipe vám stačí zase sekundárky, takže tieto tri úlohy jednoduché, tá lietadlovka bude trošku horšia, Tomáš, v jednej bitke máte urobiť 10, 10 stružiek, citadela alebo b, zničení alebo v podstate kilov. Úplne jednoduché random ranked, to znamená, stačí nachytať niekoho broadside. Není to potrebné, zasa 6 9 fází sa plní, takže ako máte tu fakt môžete vynechať, to úplne to posledné. Final reward tu máš zasa 6 9 27 odhalený, 5x, 5 krát top 5 umiestnení 9 krát. 120 tisíc Total XP, nie Base XP, to znamená zase so za stužkami, sa teda aj s bonusmi 1,9 milióna damage je v pohode, toto máte vždy úlohy na celý týždeň, takže je plná pohoda. 36 krát obsadil, pomohol pri obsadení alebo ubránil, takže není problém, zasa uh, 78 stužiek zapadl alebo spôsobil požiare Tomáš Cruisermi, to obsadil máš DDčkami, to je to Battleshipmi, toto je lietadlovkou, lietadlovkou zničil alebo spôsobom uh, flooding, to znamená záplavu. Battleship, hit to citadel 7 fire, to znamená zase klasika battleshipa a kľudne kamo Conqueror, Thunderer alebo sekundárkami zapalovať citadeli triafat, není problém, cruisers zapaliť alebo spôsobiť záplavu, absolútne zasa není. Destroyery budú mať vlastne v podstate kepovačky alebo ubránil, takže oh, hlavne včera som napríklad hral z, zrovna s dedečkom Black, hral som Rankedy a myslím, že ubránil som a len za tú jednu bitku 40, takže Jako, je to splniteľné v jednej bitke. 2400 base expo v jednej bitke máš nahrať, takže to takisto je splniteľná misia. No a ideme v podstate group 6 a koľko tých grupov? group 7, ja si myslím, že stále len sa to mierne zvyšuje v podstate B. Tu už je to trošku horšie, počkaj, group 7 máme spotnúť 100 torped to, to v môjom prípade pôjde topovka. 1700 akýkoľvek stúžiek na všetkých lodiach, tam není problém, 220 000 XP, OK. 42 2000 Base XP, no to už sa bude plniť ako, že to je tomu minimálne 20 bitek v rankede alebo niekde. <kým> Toto už nerobíš tak jednoducho, to je pravda. A tu máš DDčkom dať 1 100 000 damage, to by som odporúčal kopku, ale len to vyjazdí, to je akože najrychlejšie, pokiaľ niekto ako to chce mať rýchlo za sebou. A 1,4 mega, to isté, bitevkou 1,9. Kámo, do kopky si schopný v podstate proti tým botom urobiť. A kľudne 100-200 000 na jednu hru. To znamená, to sa bavíme o desetich, hrách, desetich, desetich a to sú týždenné veci. To znamená, ty úplne v pôde splníš v podstate denne si vieš urobiť úplne kľudne, ako keby dve celé tie blbosti v pár bitkách v kopke a ideš ďalej, takže zatiaľ nevidím žiadny problém. Lietadlovky 1.8 je fajn. V jednej bitke dať 4 kg, to dokonca urobíš na randome na ranke, tiež je tá posledná random ranke, takže tam je to takto. Group 8, Secondary damage, to znamená sekundárka mi 475, dá sa úplne v pohode, plní sa to všade. Zasa v akýkoľvek počte bytiek 8x kepol alebo pomohol pri kepovaní, není problém. Total XP, zasa to sa ráta celá XP, vrátanie bonusov, všetky blbosti. Jako to není problém, pretože pri novej fáze ste videli, že tam sa dá zahrať za hru. No nech to, koľko tam toho bolo? 60-70 tisíc bolo base expo, a 30-40 fríčok, no tak 110 tisíc máte za hru urobených, takže keď máte urobiť 145, dverí, to sú dveri. Keď tam dáte tie červené bonusy ponovom, keď to príde. <coughs> Zasa 2,1 milióna damage. dedečka majú, dedečka majú 74 krát zapadla alebo zaplavil, takže v pohode. Krížniky, to je týždeň 8, 8 týždeň. Krížniky majú 200 krát zostrelené lietadlo, alebo zapalil, a alebo zastrelený stíhač. Hmm, tak to by som možno odporúčal hrať v divízii s lietadlovkou. 200 vyzerá veľa, ale nie je to až tak veľa. Krížniky sú schopné za random bitku z lietadlovkou divízii som 56 50 takže to není až tak veľa. Pokiaľ je to samozrejme full a krížnik, ako rozumieme sa. A battleshipy 48 hitov Citadela alebo zničil, to sa vám kombinuje vlastne, takže takisto není až taký prúser lietadlovky, aircraft, shutdown, destroy, alebo shutdown fighter, 170, to znamená menej ako tie križníky, pokiaľ stojí to, to pôjdete dopredu, tak dá sa to nejako vyriešiť, není problém. 2,5 tisíca base expo je v podstate uh, v bitkách, no a máme tu týždeň 9, 10 a to je posledný, takže pred poslednom týždni budeme plniť pol milióna damage hlavnými zbraniami, 20 krát uh, zničil, není problém, 8,3 milióna kreditov už pri novej ekonomike, takže to bude fakt rýchlo. 47 base expo, áno, to si budete musieť fakt odmakať, to sa nedá inak obísť, Bohužiaľ, base expo sú to najťažšie, čo viete robiť. Všetko ostatné sa dá fakt urobiť rýchlejšie v kopke, v Renke, v Randome, hoci kde, ale, ale ako keby tie base expo musíte fakt niečo zahrať, inak to pôjde veľmi, veľmi pomaly. Dobrá vec je, že stále musíte plniť 6 z 9 musíte mať splnených, to znamená, vy potrebujete tie shipbuilding urobiť podstatné. Tam, kde je napísané, to znamená, to je fáza výstavby lode, takže base expressíce akože vynechať by ste nemali reálne, ale na to by sa dostali finálnu odmenu, tak akože dajú sa neplniť, ale tak toto to, to sa bude dať nejako dokúsať k tomu. DDčka dostane 1,1 milióna. Hlavnými e, zbraniami alebo torpedami dá sa klížniky 300 tisíc damage e, demič ohňom, ok, bitevky 43 tisíc miliónov potenciálu. 20 Mega sa nerobí tak ťažko úplne, je to tak na deň roboty 43, tak na 2 dní, tak to je fajn. Lietadlovky majú naspotiť milión, za hru si schopný naspotiť 300 tisíc lietadlovkov, takže není problém. No a v jednej bitke máš do 200 tisíc damage v random ranke, takže aj to sa dá, to je v pohode. No a posledný týždeň nás čaká čo? 14,5 tisíca fričok, hovorím znovu o ekonomiko, není problém. Dám si kávičku. Um, úloha 2, top 5 byť 12 krát, to zase nebude až taký problém, minimálne tým, že hráte renkedy, prípadne operácie, tak <coughs> je to splniteľné v operáciách táto vec, takže to fakt není problém. 255 000 Commander XP, zasa nová ekonomika, tam není zrovna tam s kreditami, fričkami a expami, ako keby tými plnými expami, nielen základnými, tam absolútne problémy nebudú s tými vlajkami a bonusmi, takže tohto by som sa nebal. A 2,6 milióna akýmkoľvek spo, všetkými možnými loďami od týru 5 až po super supershipy, zase není problém. A 36 base spolu, dedečkami A, a tu nastáva, počkajte, tak toto by sme mali 1, 2, 3, 4. No a to musíte z tohto splniť ešte 2, to znamená... 36 000 bezdex po budnate dedečkom, krížnikom, battleshipom alebo lietadlovkou. Ale do toho budete musieť urobiť jedného v podstate akože uh, krakena. Random je dať krakena. In single battle earn 5 ribbons, no kraken. To znamená, buď budete plniť base pri na dvoch triedách, alebo v podstate tento vrch sa dá splniť úplne ľahko. A jedného krakena v rank, v randome, ja si myslím, že... Dalo by sa, Aj to od týru 5 po 10, takže Silk Clubbing na peťke, kamikadze a Kraken doma. Jo. Myslím, že pohode. Ja mám taký pocit, že ako pohodím dá. Takže dáme to naspäť do Slovenčiny, eh, Lovenčina. A, takže Portoriko Rico, misie fakt sú splniteľné oproti tomu, čo bolo predtým. Takže ja si myslím hurá do toho. A hodne, hodne sa na to teším, takže bude to, bude to plniteľné. Budeme tu samozrejme sedieť a hrať sú so veci, ktoré sa dajú urychliť. Tým, že sa dajú niektoré veci robiť aj v operáciách, aj všade možne. Je to veľký, veľký, veľký posun. Ja si myslím, že ako nič tam není také nesplniteľné doslova. Si myslím, že aj pri úplne štandardnom bežnom hraní, dokonca priemernom hraní je to úplne, akože úplne v pohode splniteľné, takže úplne super. Pre za, mňa, za mňa super a tí, čo majú porto, budú mať doslova, že zadarmo zdroje, takže geniálne. Musím povedať, Uh, akože normálne som čakal šialenosti, ale super, ešte aj ukázali misie, aké naplánovali, aj ako to bude, takže za mňa wargaming, Toto, tak, tak to nejak vyzerá, to ospravedlnenie nejaké by malo byť. Každopádne ešte si možno po, poďme povedať takúto stranu, že pokiaľ, uh, že pokiaľ teda potrebujete postaviť uh, to Portoriko ako také, to znamená, budete si musieť ísť kúpiť 6 fází za 1750 dublónov tak by vás to Porto Rico malo stať 10,5 tisíca. Uh, rátajme ale s tým, že budete to musieť určite doplatiť, je, aby sme sa ešte rozumeli na konci. Porto Rico a celá výstava v svojich dokoch je princíp, ako keď niekto hral tanky, dostanete len zľavu na tú loď. Ide o to, koľko misií dokážete dokončiť, dokončiť takú veľkú zľavu na tú loď dostanete. Ma maximálne viete dokončiť 34 zo 40 fáz tými misiami, ktoré sme si práve prečítali. 6 ich budete musieť určite kúpiť. 6 fáz po 1750 dublónov je 10,5 tisíca dublónov. Určite bude nejaký štartovací balíček, takže ho vrelo odporúčam kúpiť, pokiaľ ho chcete. A teraz to poviem rovno, pokiaľ sa chystáte na Porto Rico, určite treba kúpiť najprv štartový balíček, pretože určite to bude také, že od fáze 3 už ho nekúpite, jak vždy, jedine za plnú cenu. Ale pre tých, čo to nestihnú náhodou a zabudnú, aj tak 10,5 tisíca dublónov, pokiaľ to vyjazdíte, je vynikajúca cena za tier 10 a portoriko je brutálny dobrý krížnik. Takže ako 10,5 tisíca za Puerto je fakt bohovsky dobrá cena. Takže kto chcete, máte často vyjazdiť, máte ochotu tam dať tých pár dublónov, určite 10,5 sa oplatí za portoriko, hovorím to rovno vopred. Jako jednoznačne áno. Desiatková loď, je to desiatková loď, ako s radarom, hydrom alebo barážou, brutálnymi delami, ako vážne Porto sa oplatí. Porto je super. Fakt. Toľko Porto Rico. Ešte v rýchlosti tie druhé novinky. Uh, nové klanovky budú od 15.8. do 3.10. Budú na týre 8. 6 proti 6. 6. Hmm. Bez lietadlových lodí. Wow. OK. A maximálne jedna bitevka. Dobre. Ďalšie podrobnosti budú neskôr. Takže celkom zaujímavé. A rvačky budú od 15. do 22, 8, 12 na 12 na 6 na 6 ako z toho to bude rať. A druhé rovačky budú 22 až 29, 28, 4 na 4, lode 4. úrovne, lol mama, Môže mať jednu lietadlovku, jednu, až 3 bitevky, 3 križníky a 3 dedečka, no lol, tak to je kámo, ale 4 na 4, 4, tak toto je moc, ešte že tam nešupli normálne tier 2, a tá tretia rvačka bude 29 až 5, 5 29, 8 až 5, 9, 3 na 3, 4. úrovne, no koniec toto. <tia> tak kámo na štvorkách, no tak to bude veľká prdel, no dobre. Britské grižníky, tam dojde dvojka, to bolo že bla bla bla, bude vylepšené, tuším, zameriavač bude vylepšený, respektíve ako keby tá pohľad, pohľad tej kamery, pokiaľ zúmujete, to si možno kúkteme a ponorky dostanú, Uh, nejak strašne veľa vecí, ale uh, dostanú tam horný vyhliadkový hydrolokátor a nízkofrekvenčný hydrofón. To znamená, jedna bude uh, osvetľuje topografiu dna a druhé vlastne robí, de detekuje ponorky v polohe pod vodou, v celkom halus. Hydrofón kombinuje s rôznym vlou, často sa používa na vykonávanie iba jednej z nich, zatiaľ čo druhé prehliada na rozdelené spotrebného materiálu, ktorý ponorkovú hru pohodnejšiu, možno aktuálne presne ten spotrebný doplnokný materiál, ktorý čo potrebujete. Wow. Nastavenia pre nových spotrebných doplnok sa budú aktuálne zmenia. Mhm, mhm. zaručená v, v ponorenej polohe. No tak to bude halus. No dobré. Vizuálne zmeny dostanú, bude bud, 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 vyššia kvalita grafiky a tým pádom minimálne systémové požiadavky sa zvyšujú. A minimálne požadované grafiky sú GTX 400 Radeon. No, Na starších grafických kartách už nebude možné spustiť herného klienta. No, Kámo. Tak tým pádom, chlapci, dievčatá, pokiaľ máte staršiu verziu grafickej karty ako GeForce GTX 460, Radeon HD 5770 alebo Intel HD Graphics, to integrovaná 4000, pokiaľ máte niečo horšie alebo staršie, tak tým pádom už od, tu už od ďalšej aktualizácie to nespustíte. Mm. Takže loďky sa chcú grafikou posúvať vyššie, to je to, čo sme si povedali v tom poslednom update, že teda v tých posledných novinkách, že chceli by vyššie, ale vraj ľudia majú proste, akože veľmi veľká základňa alebo veľmi veľký počet hráčov nemá úplne najnadupanejšie kompy, aby zvládalo tú maximálnu grafiku, ktorú by oni vedeli možno do hry nastaviť. Tým pádom, tým pádom v podstate by strašne ľudí reálne odrezali od ľudí. A oni sú si asi vedomi toho, že ľudia si nebudú kvôli loďkám kupovať nové počítače. Takže, takže uvidíme, no, ako to teda chlapci doriešia a vymyslia, pretože my... Nám čo to z zvládol by sme prijali lepšiu grafiku, ale samozrejme ja fakt súcitím s tými, čo nemajú nový počítač, že nemajú na nový počítač, aby ju kupovali každého pol roka a podobne. Takže ako a tých ľudí kompletne odrezlať z free to play hry, aj, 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 no to by nebolo úplne našťastnejšie, takže. Ako verím, verím tomu, že nejak to, toto nájdú taký ten nejaký ako že to radi oni hovoria balans medzi tým, že či bude nejaké nové grafické vylepšenia alebo obudne veľký počet hráčov a doplnenia špeciálne trvalé kamufláže vyskúmateľných bla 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 tradícia severu dobre hlavne vyzerá po novom to sú nové kamufláže následujúci obcach mm hemšaj -hmm, Severné more incomparable mm -hmm, to je permakamo ok veliteľia William Limington a Minakami Shiori mm -hmm, pekne nášivky a vlajky hezky no dobre ja si myslím, že novinky prebehnuté, najpodstatnejšie tie ponorky, to vyzerá celkom zaujímavo. Podstata, kto máte staršiu grafiku, tak bacha na to, aby ste mali niečo lepšie ako je toto. Aktuálne minimálne požadované grafické karty sú teraz, takže to bacha na to, čo máte v tom kompe, aby ste potom vedeli, prečo vám to nepustí a novinka ďalšia bola najpodstatnejšia tie bitky 4 na 4 to asi 4 4 nikoho zaujímať nebude každopádne klanovky budú od 15.8 do 3.10 okamžite to je celkom fajn no ale Porto sme prebeli kompletne celé ja si myslím že Porto je topka úplná takže mega moc dobré správ tentokrát tentokrát musím povedať že Wargaming to urobil fakt celkom fajn fakt celkom fajn to Porto je výborné a hlavne kámo kompenzácia pre tých čo majú Porto toto je Brutus. A to si môžete vybrať, hej, než dostanete všetko, môžete si vybrať jeden z týchto štyroch zdrojov, ktorý tí, čo máte porto viaziteľ, ktorý vlastne si ho budete chcieť urobiť. Samozrejme, pre všetkých, ktorí máte veľa peňazí, ešte taká poznámka úplne na koniec. Uh, nebudem teraz, keby sme boli na streme, poviem vám, že po... je donate button. Keď máte veľa, neviete čo s tým, dajte to sem, ale ja vás nie do toho zbíram, milé rád. Každopádne, kto má veľmi veľa peňazí, vie to dokúpiť Puerto kompletne za prachy. 40 fází... kámo, no, no, ako, for fun, for, for fun, ja teda neviem osobne, teraz mám pred sebou Wargaming ten shop, sa mi otvára tú stránku, ale 1750 dublónov a 40 fázy je 70 tisíc dublónov, takže kto by reálne investoval neskutočných 70 tisíc dublónov do Puerto tak vždy na miesto fáze výstavby lode dostane 250 docela za každú fázu. Takže teoreticky by to mohlo byť 40 x 250 docela. takže de facto viete kúpiť oceľ, sice za extrémne veľa peňazí, ale že extrémne veľa peňazí, ale ako 10 tisíc docela vám to vie hodiť za 70 tisíc dublónov, no neviem či je teda 70 tisíc dublónov, to máme 50, 160 eur, to znamená to máme nejakých 200, 200 every plus. Za 200 eur môžete mať portoliko v podstate behom 5 sekúnd a k tomu 10 000 do celého. Keď ho dorobíte samozrejme. Pokiaľ budete dorábať misie. Pozor. Takže, fú. No? Pre tým, takže dá sa aj tak, aj tak. Takže áno. Dá sa ľudička kúpiť aj celá. Aby náhodou som nezabudol na tento maličký, maličký efekt. Kto má veľa peniaze, nemusí to, nemusí to de facto jazdiť vôbec. Môže si to kúpiť rovno, ale Odporúčam mu dojazdiť tie misie 100%, pretože ako tentokrát sa táto lodička mega moc oplatí. Tak, jo, na teraz všetko. Díky, že ste boli pri najnovších správach z Vargamingu. <laughs> <A> breaking news. <laughs> Bože, strašne sa mi páči ten obrazok, keď tam robím. No dobre, díky moc a zatiaľ dovidenia a do počutia.